Zoštátnili sme všetky strategické podniky a máme jedinú štátnu zdravotnú poisťovňu. Sú strategické podniky príliš dôležité na to, aby ich vlastnili súkromníci? Mali by sme ich preto zoštátniť? Výsledkom by budú len ďalšie problémy. Je to práve verejné vlastníctvo, patriace nám všetkým, ktoré priťahuje korupciu, plytvanie a straty. Manažerov štátnych podnikov nezaujímajú spokojní zákazníci ani výsledky firmy, ale spokojnosť politikov, ktorí ich do funkcie dosadili. Nemysleli na budúcnosť, lebo ich budúcnosť skončí ďalšími voľbami. Stačí sa dnes pozrieť na fungovanie štátnej zdravotnej poisťovne. Tá dosiahla nedávno 100 miliónové straty. Straty, ktoré následne zaplatíme my všetci cez vyššie dane. Naopak, ak sa pozrieme na fungovanie súkromných zdravotných poisťovní, tie dosiahli niekoľko miliónové zisky a pritom poskytujú prinajmenšom rovnaké služby. Chceli by ste radšej zdravotníctvo, kde súkromné zdravotné poisťovne dosahujú zisky, alebo také, kde jedna štátna poisťovňa dosahuje obrovské straty a musí šetriť na pacientoch? Rozdiel v hospodárení súkromníka a štátu nie je náhoda. Stačí sa pozrieť, ako vyzerajú verejné priestory, ktoré nepatria nikomu a teda patria všetkým. Ako napríklad železničné stanice. A porovnať to s tým, ako to vyzerá u vás doma. Súkromný vlastník má motiváciu udržiavať na svojom majetku poriadok a vyhýbať sa stratám, ktoré zasiahnu priamo jeho peňaženku. Naopak, verejný dočasný správca má motiváciu využiť štátny podnik pre svoje rýchle obohatenie sa a zanechať po sebe neporiadok vo forme strát, ktoré budú musieť zaplatiť všetci daňoví poplatníci. Zoštátňovanie však nie je len zlý nápad, je to aj nezaplatiteľný nápad. Štát dnes nemá zdroje na to, aby mohol odkúpiť všetky strategické podniky. Štát by musel na jeden rok prestať financovať vzdelávanie, políciu, armády a súdy, aby mohol vyberať dosť prostriedkov na toto zoštátnenie. Rovnako by štát nebol schopný požičiať si. Radikálny plán spätného zoštátnenia by totižto vylákal väčšinu zahraničných veriteľov a náklady na požičiavanie by rapidne zrástli. Chcete vedieť, kde urobil vodca chybu? Kliknite si na nasledujúce videá.